Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Polovnický večírok. Vyhľadaj v horách ogrie tábory. Ciele ogrovia musia zomrieť, bonus všetci musia prežiť. Použij metódu Nájdi priateľov a cyklus FOR. Prikáž svojim jednotkám, aby postúpili alebo napadli ogrov. Tak postupovať budeme na východ. A tú metódu Nájdi najbližšieho nepriateľa použijeme s objektom vojaka. A tak nájdeme najbližšieho nepriateľa, ktorý patrí k vojakovi. Cyklus while true. Nájdeme si všetkých našich priateľov. Uložíme si ich do premennej priateľa. Priateľa. Poli priateľov. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa. Ale toho najbližšieho nepriateľa bude hľadať priateľ. No a ak ho nájde, tak na neho zaútočí. Inak ho presunieme o kúsok na východ. Musí to byť pozičný objekt. X bude pozícia priateľa x-ová, zväčšená dajme tomu o 1 a y sa nebude meniť. Stále pôjde priateľ v tom istom riadku. Môžeme to vyskúšať, či ten posun o 1 nie je príliš rýchly, pretože máme rôzne rýchle jednotky. Tak jednotky sa posúvajú dopredu. Vidíme, že lukostrelci sú o niečo rýchlejšie ako vojaci. Ale neprežili všetci. To znamená, že znižíme tú rýchlosť. Znižíme rýchlosť na, dajme tomu, 4 desatiny. Takže budeme posúvať nie o 1, ale o 0,4. Odoslať. Pretože chceme získať aj bonus. No a teraz idú tie jednotky pekne po kope. Vyzerá to tak, že prežili všetci. Celok je viac než súhrn jeho časti. Aristoteles.